Nie len v Žarnovici, ale teda všeobecne všade, všade aj na svete sa tá motorizovaná doprava zahusťuje. A teda mňa bude o to samozrejme viac zaujímať tunajšie prostredie, teda práve mesto Žarnovica. Ako to vyzerá z pohľadu teda aj statickej dopravy, aj dynamickej. Dostaneme sa potom až po dnešné dni, teda po uzavierku. Ale teda najprv ma zaujíma všeobecne, alebo možno tak štatisticky, že či je ešte vôbec voľné, sú voľné parkovacie miesta, či večer, keď tak chodíte okolo, že či ešte nájdete niekde prázdne parkovacie miesto. No, môžem povedať, že tá doprava sa zúšťuje tak, ako ste vy hovoril, že cíti to aj v našom meste, pretože dneskajšia doba ide dopredu a tie rodiny vlastne, kedy si mali jedno vozidlo, v súčasnej dobe ich majú 2-3, takže ten problém s tým parkovaním vlastne v meste je. Hej. Tých aut sa stále v podstate v meste zvyšuje. No, pokiaľ chodíme v tej nočnej služby večer, tak ešte sa dá nájsť nejaké miesto. Len ono je to tým, že treba troška akože hľadať, hej. Možno na niektorých uliciach je to ťažšie, na niektorých je to možno troška ľahšie, len ono je to to, že tí naši vodiči by najradšie parkovali rovno pod oknom, alebo teda pri vchodových dverách a každý sa tam potom tlačí. A tým pádom vlastne tých tam miest je tam tých vozidel najviac. O 50 metrov hej, možno sú voľné miesta. Keď by sa troška, není to, že by parkoval pri tom svojom činžaku, ale keby trocha chcel nájsť niečo, tak keby trocha prešiel ďalej, tak určite niečo nájde. Takže niekde sú, na niektorých parkoviskách sú voľné miesta, lenže tie parkoviska sú troška odľahlejšie a tam sa tým vodičom... A tam sú tie voľné miesta, Tam sa im veľmi nechce, lebo každý chce mať, ja tomu verím, chce mať to auto pod nejakou kontrolou, chce sa na nejako že pozerať, chce si ho niekedy aj v noci teda kontrolovať, tak každý sa tlačí len čo najbližšie. Takže, Jasne. Takže niečo sa dá nájsť, ja nevravím, že nie, že dá sa, len je to tým, že treba ísť troška ďalej. A to auto odstaviť nie pri tom činžaku, ale treba na tých parkovacích miestach, na tých parkoviskách, ktoré sú trochu vzdialenejšie od toho miesta. Toto sme sa rozprávali večer a v tých obytných častiach mesta. Čo tak piatok po obede centrum mesta? Ako to vyzerá tam? Ja by som povedal, že väčšia premávka je v piatok do obeda, hej. A čo sa týka piatok po obede, je to mesto naše klidnejšie. Áno, to by ste sa akože čudovali, áno. V piatok každý chce ísť na tie nákupy, spraviť si nákupy na ten víkend, hej, takže tá doprava čiže je do obeda zhustenejšia. Konkrétne dneska vám môžem povedať, že sme z toho boli úplne prekvapení, pretože taká silná premávka bola napríklad pri Tesku a zaznamenali sme aj takú istú silnú premávku pri Bile, hej, že čo vlastne tí ľudia idú za tými nákupmi. Každý chce nakúpiť a potom vlastne mať akože nakúpené na ten víkend. A to nie sú žiadne sviatky tam ešte, že ako Veľká noc, že by... O tom nehovoríme. No, hej. Potom sa to ukludní a poviem vám tak, že keby sme sa išli teraz previesť po meste, tak by ste boli trocha prekvapení, že je to už úplne také kľudnejšie. No, natáčame v piatok po obede pre divákov, aby pochopili. Áno, presne tak, presne tak. A ďalšia vec je, poviem tak, že niektoré tie rodiny však idú na nejaké výlety, na nejaké návštevy príbuzných, tak sa to vlastne troška odľahčí, hej, to mesto, aj teda to sídlisková časť sa tak odľahčí. Takže, čiže nie je to také kritické, myslím, centrum mesta, akože takéto pracovné dni. Áno, jediné to, ako som povedal, že do obeda to cítiť, hej, do obeda cítiť, že... Ale tiež sa dajú ešte nájsť parkovacie miesta, hej, v centre, myslím, mesta. Áno, dá sa nájsť, hej, aj keď je to troška odláhlejšie, ale dá sa nájsť. Len sa musí trocha prejsť, hej, že dá sa, áno. Dobre, no zaujíma ma ešte minulý rok, tuším, nadobudol platnosť zákon o parkovaní, respektíve neparkovaní na chodníkoch, teda, že sa nesmie už parkovať vôbec na chodníkoch. Ako si zvykli, respektíve nezvykli vodiči, koľko pokút ste dali a či je to taký žarnovici vypuklý problém s týmto parkovaním na chodníkoch?
No, k tomu sa troška pozastavím. My sme chodníky robili aj predtým. Určite naši vodiči to cítili, pretože v tej dobe bola jedna podmienka, že museli ste mať ciachovaný meter, ktorým ste museli merať tú vzdialenosť, či teda ten chodník zostáva chodníkom. Chodník musel mať šírku 1,5 metra. Pokiaľ ten chodník spĺňal tieto parametre, že bol široký 1,5 metra, tak ste mohli kľudne stáť na chodníku. Hej. My sme to dosť často merávali, vodiči o tom vedia, keď si zoberete, či to bolo na Bystrickej ulici, či to bolo na Partizánskej, pri pošte sme to hodne merávali, lebo tam hodne stávali vozidla na tom chodníku, hoci nemali kadiaľ chodiť, takže my sme sa tejto oblasti venovali aj predtým. Aj predtým, hej. Len teraz sa to sprísnilo, že sa teda vôbec už nemôže? Poviem to tak, že nejaká skupina poslancov teda vymyslela takúto novelu zákona, že vlastne na tých chodníkoch sa parkovať už viac nebude. Ja tomu hovorím, že je to nešťastné riešenie, pretože niekde sú tie chodníky, kde skutočne by sa akože dalo parkovať, hej, ale tým, že vlastne vznikla takáto novela od toho 1.10.2023, hej, a poslanci to vlastne aj schválili, takže na chodníku sa už parkovať nesmie. Môže sa parkovať len v tom prípade, pokiaľ mesto tam zriadi zvislú značku, vodorovnú značku, tak v takom prípade sa na chodníku parkovať môže. Mm-hmm. Ale novela zákona hovorí jasne, nesmiete parkovať na chodníku. Ani, v žiadnom ani prípade. Kúskom. Ani kúskom. Hej. Kolesa, hej. Jednoducho je tam napísané, že nesmiete parkovať. Mm. Aj keď vodiči nám povedia, veď pozrite sa, že stojím len jedným kolesom. No, nie, nejde to, bohužiaľ. No a teda, ako to vyzerá? Ako často sa stretávate s porušovaním tohto zákona? Prvý týždeň po tej novele sme pristúpili k takému riešeniu, že sme dávali také upozornenia vodičom za stierač, že teda je platná novela od toho 1.10., že sa nesmie parkovať. Upozorňovali sme ich na to, že jednoducho to parkovanie na chodníku je zakázané. Toto sme robili celý týždeň, dennodenne v kuse. Zakladali sme tie lístky, zastierače a hej, a takto sme ich upozorňovali. Po tom týždni sme už pristúpili teda už k sankciám, k takým iným v podstate príjmaným opatreniam. A ja som si tak pripravil niečo, hej, že teda štatistiku. Troška, hej. A je to štatistika od, dá sa povedať, toho 1.10. do 21.2., hej. Aha. To som, lebo my v podstate nevidujeme samostatne, že toto je priestupok, že na chodníku, my to takto nevidujeme. My evidujeme, čo sa týka priestupkov všetkých dokopy, že to je paragraf 22, hej, zákon o cestnej premávke, my to takto nešpecifikujeme presne, ale tu som v podstate skúsil spraviť takú štatistiku, je to v podstate do 21.2.2024, hej, takže je to nejaké 4 mesiace, keď to zoberiem, hej. Takže za 4 mesiace sme v blokovom konaní riešili takto 8 priestupkov, na 80 eur sme dali, hej. Čo sa týka pokarhaní, tak sme vyriešili 25 priestupkov, hej. Najviac priestupkov, musím povedať, že bolo na Bystrickej ulici, hej, to je taká zaujímavosť, hej. No a samozrejme sme využili aj objektívnu zodpovednosť, kde vlastne sme riešili 3 priestupky. Takže za tie 4 mesiace sme riešili 36 priestupkov. A to nie je tak veľa. Buď ste málo chodili, alebo sú tí vodiči disciplinovaní. No, tak poviem, že zo začiatku si tí vodiči dávali pozor. Dávali si pozor. Samozrejme sa našli vodiči, ktorí o tom ani nemali vedomosť, hej. Alebo boli vodiči, ktorí povedali, že teda vedia o tom, ale že teda ten kúsok, oni akože, hej, že kúsok. Samozrejme, to je štatistika len za približne nejaké 4 mesiace, kde sme ešte vlastne tak nejak testovali aj my seba, hej, aj tých vodičov. A viac menej sme pristupovali k tomu, že sme ich viac upozorňovali. Toto sú také priestupky, ktoré už sme konkrétne riešili, ale boli aj také priestupky,
kde sme vodiča, keď bol pri motorovom vozidle, len upozornili s tým, že nech si to preparkuje, že stojí na chodníku. Jasne. Takže takých bolo, myslím si, o mnoho viacej. Ale ako, to ste neevidovali to, tým pádom. To sú priestupky, ktoré vlastne zaevidovali, ktoré vlastne sú v našom protokole o priestupkoch. Ale samozrejme sú aj tie priestupky také, že sme ich len upozornili. A za našej prítomnosti to preparkovali, tak akože nepristupovali sme k ďalšej nejakej realizácii toho priestupku. Hej. Takže aj toho bolo vlastne dosť. Hej. Samozrejme musím povedať, že tomuto problému sa venujeme okrem iných vecí, samozrejme, lebo nie je v našom meste len to, že sa parkuje na chodníkoch, hej. To nie je hlavný hej, smer toho, že teda na čo ste tu pri výkone služby, že čo riešime, áno, že čo riešime, riešime aj iné dopravné značenia a tak ďalej. Takže venujeme sa dennodenne takýmto priestupkom. Myslím si, že už tej štatistiky je teraz ešte viac tam, pretože minimálne za ten týždeň určite máme nejaké 2-3 prípady hej, takéhoto porušenia. Takže je to. Ale aspoň mi to nepripadá také alarmujúce, hej, že nie je toľko prípadov. No myslím si, že tie väčšie mesta majú s tým značnejší problém, pretože tam je väčší problém asi s parkovaním, aj väčšia sústredenosť tých občanov a väčšia sústredenosť tých motorových vozidel, takže tam určite majú väčší problém. Jasne. Ale vravím, sú to priestupky, ktoré riešime, dá sa povedať, aj počas tých služieb, či už denných, nočných, aj riešime to. Dobre, no prejdime teda do úvodzovkách dnešných dní, už nejakých pár týždňov je uzavretá, v úvodzovkách teda, alebo z časti uzavretá hlavná cesta, teda Bystrická, kvôli rekonštrukcii mosta teda v oboch smeroch. Že je tam semafor riadený v oboch smeroch, tá doprava. To ma zaujíma, že či si tí vodiči v úvodzovkách nezľahšujú, neobchádzajú tento semafor, tento most práve cez mesto, či sa teda nezahustila doprava v meste a zvlášť, lebo viem, že sa to riešilo teda na báze mesta, aj v poslednom ostatnom rozhovore s primátorkou spomínala, že dala vám teda za úlohu prešetriť ulicu poza Kaštiel, či si tadial. To ma teda zaujíma, ako všeobecne je alebo nie je zahustené mesto práve touto rekonštrukciou. Tomu mostu a teda tej rekonštrukcii musím povedať, že zostali sme normálne prekvapení, že tá premávka sa ako keby zrýchlila týma semaformy. Keď to porovnám s tým, že keď končili tie firmy, čo sú na Partizánskej ulici, tých pobednejších časoch, tak tu zostávali také kolóny, ktoré mali problém vlastne sa dostať na hlavnú cestu, na tú Bystrickú. Čiže z Partizánskej na Bystrickej, na tej križovatke. Áno. Teraz musím povedať, že tým, že sú tam umiestnené tie semafóry, je to o mnoho plynulejšie. Čo sme zostali aj my prekvapení, lebo my sme sa pripravovali na to, že ešte to bude, áno, že bude ešte väčší problém. Ale vám poviem, že tak plynule to prechádza, stane sa, že tam nejaká rad vznikne, ale plynule to prejde. Tým, že sú tam tie semafóry a vlastne tým, že napríklad od Novej Bani naskočí, dajme tomu, červená, tak títo naši vodiči, ktorí idú po Partizánskej a po SMPčke dole, tak môžu ľahšie sa im vyjde na cestu, ako bolo to predtým, hej, takže no vlastne, je to také, je to také urýchlenejšie, ako to bolo, keď tam neboli žiadne. No lebo vlastne pristavujú autá aj v jednom smere, aj v druhom na tej hlavnej ceste a tým pádom majú voľnosť, hocikedy, keď je prestávka v úvodzovkách medzi zelenými, tak môžu vyjsť práve títo. Takže asi tak, preto tak sa to nejako, čo sme teda aj my zostali z toho troška prekvapení, že sa to tak zrýchlilo a že tie semafóry tam fakt plnia ten svoj účel. A je to dobré, že sa to neupcháva a je to dobré, že nevznikajú nejaké extrémne nejaké kolóny a tak ďalej. Aj ten cyklus je aspoň teda
subjektívne podľa mňa, však tiež som nie raz stadiaľ prešiel, je veľmi rýchly, tam sa to na desiatky sekúnd len ráta, nie na minúty. Takže nazbiera sa tam, musím povedať, že aj z jednej strany sa niekedy nazbiera, aj z druhej strany sa niekedy nazbiera, ale to rýchlo prejde. Ja chodím od žiaru, vám poviem, koľko ráz sa mi stane, že tam nemusím ani zastať, že plynulo, odbočím vlastne do mesta bez problému. No a teda to mesto a v tých prvých dňoch, lebo tam sa sťažovali tí ľudia poza kaštieľom bývajúci, že sa tam teda začala hromadiť doprava, že si to skracujú tadia. Už to nie je také? Viete čo, poviem tak, že pani primátorka nás ukolovala v tom, že sme tam chodili to monitorovať pravidelne. Hej, vždy sme sa tam postavili a vlastne sme čítali tie autá, že koľko teda tých vozidia prejde tou ulicou nad kaštieľom, ale poviem vám pravdu, že pokiaľ to bolo normálne, že cez deň, tak tých aut tam prešlo možno 5-6, nebolo toho nejak za, extrémne. Za koľko? Za, no poviem tak príklad, že za nejakú ich 20 minút, 30 minút, keď sme tam postavili. Vlastne. Nie, nebolo to nejaké extrémne. Samozrejme, snažili sme sa vychytávať aj tie časy, keď vlastne končia tie firmy a poviem vám pravdu, že stávali sme tam tak niekedy o tej za 10:02 do nejakej pol tretej a prešlo tadiaľ nejakých 15 aut. Takže nebolo to také. Nebolo to také. Dve minúty. Nebolo to také extrémne, ani to nie je vôbec extrémne. Teraz práve, že už to utichlo, ešte menej tam tých vozidiel chodí, pretože vidia, že cez ten semafor sa dá prejsť. Áno, že to nezdržiava, to čo sme sa rozprávali pred chvíľkou. No a sídlisko a mesto, tak pohode, to pohode, nič nezbadali sme, že by bolo to nejaké problémové, alebo tak nie. Zatiaľ to prebieha, môžeme povedať, že dobre to prebieha, nie sú žiadne nejaké komplikácie. A ešte by som ja teda dodal, keď už teda hovoríme o tomto moste, čo mňa trápi najviac, tak ma trápi to, že hoci je tam spustu značiek a hlavne prechodcov, tak mňa to tak trápi, že tí naši chodci to vôbec ako neakceptujú, nerešpektujú a vznikajú tam dosť nie dobré situácie. Viete, keď ide chodec po tom moste a teraz za ním ide kamión. Ten kamión má úzky priestor. A teraz ten chodec tam ide. A najhoršie je, že tam chodia aj starší ľudia, čo je pre nich výnimočne nebezpečné. Takže toto ma tak viac trápi. Dokonca sú tam takí špecialisti, ktorí nejdú teda po tom moste, teda kde je premávka, ale idú po tom moste, ktorí už vlastne tam niečo spravili. Že po tom stavenisku. Po tom stavenisku, viac sme. To ešte nie. Hej, tak to už ako, a keď tam on našlapuje pomedzi tie roxory, viete, tak človekovi sa škrutí hlava z toho, že fakt akože. Aj tam chodíte teda? Áno, chodíme to v podstate a chodí tam už aj štátna polícia, ktorá vlastne už rieši tie priestupky. Zaznamenali sme zase aj také priestupky, že nám tam prechádzali na červenú, takže Auta, takže aj to je v kompetencii štátnej polícii, takže áno, dozeráme na tých chodcov tam a samozrejme dozeráme viac menej tá štátna na tú, ten prechod ich, na tú červenú. Takže týmto by som chcel vyzvať všetkých našich spoluobčanov, že není to ďaleko cez ten most, ktorým sa dá krásne prejsť, že neriskovať, neísť tadiaľ cez to stavenisko. Tá premávka je tam fakt nebezpečná, je to úzke a fakt ako nerad by som bol, keby tam došlo k nejakým zraneniam alebo ja už neviem čokoľvek, tak preto prosím občanov, využite tú obchádzkovú trasu, choďte po tom moste, nechoďte po tom moste, ktorý je rozostávaný a kde je tá premávka, fakt ten pruh je veľmi úzky na to a ten šofér toho autobusu, kamionu, nákladného vozidla musí ísť za vami, on nemôže ako takže to značenie tam na niečo je, tak skúsme to dodržiavať a v prvom rade má byť naše zdravie, takže každý nech si uvedomí, ktorý tam vstúpi, že riskuje svoje zdravie. Jasné. Dobre, keby sme to mali uzavrieť celkovo aj teda statickú, aj dynamickú dopravu v tomto meste, vy
takýto orgán, ktorý to má vlastne kontrolovať, ako by ste to hodnotili v podstate možno ako v škole od 1 do 5? Je to priemerné? Dá sa to ešte? Alebo už to začína byť kritické? No, tak by som povedal, že taký zlatý stred ešte. Čiže na tú trojku. Taký zlatý ešte stred. Dá, ešte niekde rezervy, ale niekde... Musím povedať, že niekde sa dá, ale niekde je to fakt už také preústrené. Takže nejaký taký zlatý stred by som povedal. Čiže najvyšší čas na niečom sa teda zhodnúť, dohodnúť a začať rekonštruovať, respektíve budovať a riešiť túto dopravnú situáciu v Žarnovici. Dobre, tak vám ďakujem za váš čas a nech sa vám darí. Ďakujem. Ďakujem veľmi pekne.